Nie, popod ruku. Popod. Pritiahneš a odtlačíš. Pritiahneš, odtlačíš. Už, Majukemi. Ešte raz. Mišo, trošku viac skústenie, lebo nemá kde padať. Tak, 1, 2, 3. Sumi otoší. Ďalej ideme. Druhá ruka. Udekíme nage. Irmi. Normálne, dobre si šiel. Irmi nage, normálne. Na bradu. Ešte raz. Brada. Irmi nage. Dobre. Tobias vyskúša Kiri otoši. Výborné. Druhá ruka. Kiri otoši. Výborné. A ešte vyskúšate znútra vstúpiť a Irmi na bradu. Voľnou rukou. Vstúpiš znútra, Irmi na bradu. Výborné. Posledný pokus. Irmi na bradu. Super.